Tak a máme tu koniec aprílovej honby za pokladom. Tento poklad bohužiaľ nikto nenašiel, a tak si 100 eur ponechám. Poďme si teraz spoločne prejsť celú trasu vedúcu k pokladu a vyriešime spolu indície. Ak si pozorne sledoval predošlé video, tak vieš, ako znela nápoveda. Zeleno-biela ťa dovedie k spadnutému stromu s oranžovými pruhmi, pod ktorými je skrytá prvá indícia. Tak si teraz pozrime, ako si mal postupovať. Čaká ťa dlhá cesta. Ďalej pokračuj po zeleno-bielej, ktorá ťa dovedie k druhému značeniu cyklotrasy C5604. Odtiaľ uvidíš krmelec, kde sa ukrýva druhé vajíčko. Z vetvičiek dom, na konári sa skrýva. Keď príde jar, život v ňom sa ozýva. Pozri dolu a nájdeš poklad.
Teraz vidí, že to nebolo nič náročné. Tak ak chceš získať nasledujúci poklad, tak určite daj odber a ak sa ti video páčilo, tak ho lajkuj, pomôže to algoritmu. A od mája mením koncept. Odteraz už žiadne 3 videá mesačne, len 2. Úvodné, v ktorom si predstavíme poklad a ukážem ti všetky stopy a prezradím nápovedy, ktoré k nemu vedú. A finálne, kde ti ukážem, ako presne si mal postupovať. A ak sa nájde nálezca, zverejním aj toho. Máj už klepe na dvere a s ním aj nové video.